Áno, ja ťa počúvam. Dobre, no a čo? Tak bola čo spadlo, čo spadnúť malo. A kto podľa teba stvoril gravitáciu? Newton. A Newtona? Starý Newton. Tak dosť, už ani slovo Lucifer. Pamätaj, slovo som ja. Ty si pri najlepšom poznámka pod čiarou. Všetko som stvoril ja. Aj teba. Mercedes-Benz. Hra Petra Esterházyho v činohre SND. Režia Roman Polák. Vstupenky v pokladniciach SND a online na www.snd.sk.